Son dos más. Emma. Chotón. Chikai. ¿Qué son mis hechos? Ya, oye. Psst. Čo je? Prečo sa smeješ? To vôbec nemalo byť smiešné. Ja, je to smiešné, to, čo tu predvádzaš, vieš. To predsa nie si ty. Takže ja ti nepripadám dosť sexy. Poď sem. Aby si sa mohol smiať? Nesmial som sa. Smial si sa, videla som to. Nesmial som sa, len to, čo si tu predvádzala, to mi nejako nereže. Počkaj, ty nie si na ženy? Ale som, jasné, že som. Len nie som na tieto smiešné umelinky. Vieš, mňa veľmi nepriťahujú čipky a polonahé tancujúce dievčatá. To je také prvoplánové. To len preto, lebo nie som dosť sexy. Ale nie, ty si sexy. A pre mňa si veľmi sexy, naozaj. No, teda, pokiaľ nerobíš tie smiešné pohyby. Môžem zatancovať aj niečo iné, napríklad. Nie, počkaj. Urobíme to inak. A ty sa teraz uvoľníš a ja budem viesť. A keby som predsa... Vieš to? Veď viem. Ondro, ty máš také super svaly. Ďakujem, kúpil som ich vo výpredaji s týmto otrasými kravatami. Náhodou sú super, hodia sa k mojej sukni, ktorú som ukradla svojej babičke zo skrine. Dobre si urobila, dušička, dobre si urobila. Tam by jej bola škoda. Je tu Alex? Ako vidíš, nie. Prepáč, že vyzvedám, ale tebe nefunguje práčka? Poznám skvelého opravára, keby si chcela. Jaj, funny. Ale vieš, že pracuješ v právnickej kancelárii a že tu platí istý dress code. Vieš čo, to radšej povedz svojej Puťke, ktorá práve ukradla šaty svojej starej mame. Ja si myslím, že teraz ležerná móda je in a sexy. Tak toto podľa mňa nevyzerá ani in, ani sexy. Možno by si mala zajsť k Eme poradu, ako sa vhodne obliecť do kancelárie. Ja mám ísť k Eme poradu, ako sa mám obliecť, hej? Na rozdiel od teba vyzerá elegantne a má šmrnc. Bože, Ondro, ja som si myslela, že ty si jeden normálny, moderný chalan, ale nie, nie. Ty si vlastne jedna stará konzerva. A ja som čakal, že pracujem v právnickej kancelárii, a nie v upratovacej firme.